Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Takto pred rokom som mal možnosť si otestovať bicykel značky Engwe s označením EP2 Pro. Vyzerá navlas rovnaký ako je tento, akurát s tým rozdielom, že tento má označenie EP2 Boost. Čiže navlas rovnaké modely, akurát je tam jeden malý detail, na ktorý sa pozrieme. Tento model si myslím, že bol vyvinutý z toho dôvodu, aby spĺňal tú európsku legislatívu, ktorú sme pri predchádzajúcom modeli EP2 Pro dosť riešili v komentároch. Takže v dnešnom videu sa pozrieme na tento model Engwe s označením EP2 Boost, ale skôr než sa pustíme do testovania, poďme si ho poskladať, uvidíte, ako to prišlo zabalené a čo všetko si potrebujete namontovať. Tak poďme sa pustiť do práce. Tak milí priatelia, bicykel už mám poskladaný, čo sa týka montáže, tak nebolo to nič komplikované. Všetky kľúče, ktoré budete potrebovať na montáž, tak boli súčasťou obsahu balenia, rovnako aj podrobný manuál, podľa ktorého ten bicykel viete jednoducho poskladať. Všetko tam je naozaj veľmi pekne rozpísané, čiže pri tej montáži nebol s ničím problém. Všetky kľúče, ktoré ste potrebovali, boli súčasťou obsahu balenia. V balení bola aj takáto, nazval by som to núdzová pumpička, taká plastová, menšia. A ešte máte jeden náhradný kľúč, čiže jeden kľúč mám v bicykli, lebo bez toho kľúča jazdiť neviete, musíte ho tam mať stále pichnutý. A ďalší kľúč bol súčasťou obsahu balenia. Tak poďme sa teraz pustiť do kompletného popisu. Ináč, čo sa mňa týka, tak ja už častejšie vydávam podobné typy bicyklov na našich cestách, čiže malé tučné kolesá, samozrejme elektrobicykle. Takže myslím, že tieto modely sú u nás už čoraz viac a viac obľúbené. Neviem, možno to bude aj tou nižšou cenou, ale za mňa, čo som mal možnosť si testovať aj tento bicykel, tak bola veľká spokojnosť. Tak poďme sa pustiť do popisu. Ako som v úvode videa spomínal, tak tento model EP2 Boost je identický s modelom EP2 Pro, akurát, že sú tam menšie rozdiely, na ktoré sa teraz pozrieme, ale poďme sa zopakovať aj tie ostatné časti, ktoré má EP2 Pro s týmto modelom rovnaké. Začneme kolesami, ktoré, ako môžete vidieť, sú to tučné kolesá s rozmerom 20x4. Tie kolesá sú veľmi dobré, tlmia nárazy, nerovnosti, takže za mňa s tými kolesami je obrovská spokojnosť. Ja už tento model testujem asi druhý mesiac a zatiaľ všetko bez problémov. Vpredu ako aj vzadu máte kotúčovú brzdu s priemerom 180 mm. Tie brzdy nie sú hydraulické, ale sú iba lánkové,
čo sa mi pri predchádzajúcom modeli nepáčilo, určite by som si prijal hydraulické brzdy na takomto veľkom ťažkom bicykli, ale možno do budúcna už tam budú aj hydraulické brzdy. Chápem, že sú o mnoho lacnejšie ako hydraulické. Potom elektromotor s krútiacim momentom 55 Nm sa nachádza v zadnom náboji. Máme tu prehádzovačku so označením Shimano 7. Máte tu dokopy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 prevodov. Vpredu nemáte žiadny. Páči sa mi žliabok na prednom ozubenom kolese, kde máte tu reťaz pekne skovanú. Takže za mňa s týmto nebol žiadny problém pri testovaní. Pri skladaní, keďže je to skladací elektrobicykel, využijete sklápanie pedálov pre lepšie uskladnenie toho bicykla, ako aj pri lepšom prevoze. Takže to bol náboj, prehádzovačka. Prehádzovačku si jednoducho ovládate na rukoveti, tá funguje bez problémov. A čo mne sa akože osobne nepáčilo, tak tie predné riadidlá sú dosť vysoko. Mám to na minimálnu výšku, dajú sa dať ešte vyššie tie riadidlá, o 10 cm, pomaličke aj o 15 by som povedal. Čiže viete to mať až takto, ale ja by som prijal pri tej jazde, aby to bolo ešte trošku nejakých 5 cm nižšie, ale dalo sa na tom v pohode jazdiť. Predné koleso máte odpružené, vzadu máte iba sedlovku, ktorá není odpružená. Mne sa vidí, že pri tom predchádzajúcom modeli tá sedlovka bola odpružená, aspoň z časti. Dala sa nafúknuť, vyfúknuť, čiže tá sedlovka je tu trošku iná oproti tomu modeli EP2 Pro. V zadnej časti máte nosič s nosnosťou 25 kg. Vzadu máme svetlo, ktoré vie slúžiť aj ako obrysové, aj ako brzdové. Rovnako svetlo máte aj vpredu. Svetlá obe sú napájané na batériu, čiže nemusíte tam meniť žiadne baterky. Keď sa pozriete, zabrzdím, svetlo zasvietí. Keď zapnem svetlá, takže teraz už svetlo svieti. Keď zabrzdím, tak sa trošku zvýrazní. Samozrejme, že svieti aj predné svetlo, sú to LED svetlá, takže nebudú mať veľkú spotrebu. A tu na spodku máte odrazové sklíčko. Takže čo sa týka svetiel a bezpečnosti, tak to je v pohode. Samozrejme máte odrazové sklíčka aj na prednom, aj na zadnom kolese, takže to je tiež v pohode. A čo by sme si ešte povedali? Ovládanie je presne také isté ako pri tom predchádzajúcom modeli. Dokonca aj ten LCD displej, kde máte znázornenú rýchlosť, ako aj stupeň pomoci, máte tiež rovnaký ako bol pri tom predchádzajúcom modeli. Skôr než sa ale pustíme do ukážky rozdielov obidvoch modelov, tak zoberiem vás na taký cyklový let, kde sme riešili problém, lebo boli sme 4, išli sme jedným autom. A tie nosiče dozadu na ťažné nie sú veľmi prispôsobené na elektrobicykle, čo sa týka nosnosti. Čiže zobrali sme 3 elektrobicykle, kde sme vybrali batérie. A tento 4. elektrobicykel som dal do kufra, takže bez problémov sme išli 4 na jednom aute s tým, že 3 bicykle boli vzadu na ťažnom a tento bicykel bol v kufri. A do kufra zmestíte bez problémov 2 takéto elektrobicykle. Tak poď sa pozrieť, ako dopadol výlet. Jednou z najväčších výhod tohto elektrobicykla je to, že sa dá skladať, čiže nepotrebujete takýto nosič za auto, ale viete si ho jednoducho poskladať a dať do kufra, takže idem si ho naložiť, lebo ideme sa bicyklovať. Toto dáme takto, odistíme, samozrejme stiahneme aj pedále, teda sklopíme, nech nám nezavadzajú a vyskúšame to zalomiť. Trošku to vrzga, ale mám to zložené. Naložím to do auta, len teraz mi zavadzia ten nosič. Tak. A je to. Dám to takto naležať, to bude svätý pokoj. Viem, že to nespadne. Asi takto naležať, to je to lepšie.
tam odložiť. Dobre, bicykel je naložený a idem naložiť ostatné klasické elektrobicykle a ideme na výlet. Ahoj maminka. Prvá. Tak milí priatelia, cyklový let po Šťavnických vrchoch s týmto elektrobicyklom máme úspešne za sebou. Za mňa s týmto elektrobicyklom bola spokojnosť, všetko išlo bez problémov. Akurát, keď už mi ubudalo z tej batérii, tak tá intenzita tej pomoci nebola taká, ako keď tá batéria bola naplno nabitá. Ďalšia vec, čo mi neskutočne vadila, boli hrkajúce blatníky, ktoré by som určite demontoval, a ak by som jazdil po podobných cestách, tak určite bez blatníkov, lebo dosť mi to liezlo na nervy, tie hrkajúce blatníky, ale ináč všetko super. Poďme sa teda pozrieť na ten hlavný rozdiel medzi EP2 Pro a EP2 Boost. Máme tu iba tlačidlo so značením B. Čo znamená vlastne ten Boost? Pri EP2 Pro ste mali normálne plyn, ktorým keď ste pridali, tak ten bicykel išiel. Lenže nebolo to vhodné pre európsku legislatívu, preto boli asi aj problémy s týmito elektrobicyklami, ale už tu máte iba tlačidlo, máte tu 5 stupňov intenzity pomoci, pri tej nule vám to samozrejme nepomáha, ani to nerekuperuje, viete čo myslím, takže 5 stupňov intenzity. A poďme sa teda vysvetliť to tlačidlo Boost, čo to vlastne robí. Ja to mám teraz na 5-ke, takže keď sa rozbehnem, tak ten elektrobicykel mi pomáha ako pri klasickom elektrobicykli, lenže ak vy máte nejaký extrémny kopec a tá pomoc vám nestačí, zatlačíte tlačidlo Boost a ten elektrobicykel vám dá toľko pomoci, že zvládnete bez problémov aj ten najhorší kopec. Čiže dá sa povedať, že je to také turbo tlačidlo, hej, že máte to klasické ako elektrobicykel, čiže máte 5 stupňov intenzity pomoci, pritom jednotka je taká mierna pomoc, dvojka, trojka, štvorka, päťka, postupne sa to zvyšuje. Ale keď potrebujete naozaj poriadne pomôcť, zatlačíte to tlačidlo B a ten bicykel vám pomôže a dostane vás kam len chcete. Vyskúšal som to na tom cyklovýlete, keď moja manželka išla na elektrobicykli, na klasickom elektrobicykli a bol tam riadne strmý kopec, kde boli aj skaly, čiže naozaj zlý terén.
manželka zosadla a tlačila, ja som išiel, zatlačil som tlačidlo B a ten elektrobicykel mi dal toľko výkonu, že bez problémov som to zvládol. Takže už to není také ako tá motorka, ktorú som predtým skúšal, čiže s plynom, dali ste plyn a išli ste. Samozrejme, že tu máte tiež obmedzovač rýchlosti na 25 km za hodinu, aby to spĺňalo tú európsku legislatívu. Takže za mňa, čo sa týka tohto elektrobicykla, priznám sa, viacej sa mi to páčilo s tým plynom, lebo jazdili ste si ako na nejakej motorke, že dali ste plyn a išli ste. Ale toto už je klasický elektrobicykel, dá sa povedať. Nemáte tu už také možnosti, ako ste mali na tom predchádzajúcom modeli. Čiže toto už je elektrobicykel, ktorý spĺňa všetky tie pravidlá, ktoré by elektrobicykel mal mať na naše cesty. Ďalšia vec je, pri tom rozbehu musíte použiť vlastnú silu, lebo predtým to bolo tak, že tým plynom ste si pomohli, ste sa rozbehli, ale teraz musíte zašlapnúť, až potom vám ten elektrobicykel začne pomáhať. A keď potrebujete poriadne pomôcť, dáte Bčko a idete. Milí priatelia, za mňa veľmi dobrý bicykel. Ako som spomenul, treba demontovať blatníky a budete s ním nadmieru spokojní. To je z dnešného videa všetko. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak budem rád, keď dáte like na toto video a my sa vidíme na budúce. Ahojte.